Dobrý den, vítejte v podcastu Na okružní, já jsem Klára Havlínová a dnes je mým hostem stážista Matúš Lukačka ze Slovenska. Ahoj. Ahojte, ďakujem za pozvanie, cením si to. Odkud přesně si? Pochádzam z okolia Bratislavy, konkrétne z mesta Svätý Jur, ale študujem v Trenčíne na Univerzite Alexandra Dubčeka v Trenčíne a konkrétne študujem ekonómiu a manažment zameraný na ľudské zdroje a personálny manažment. A proč jsi se vypravil do České republiky, konkrétně do Českých Budějovic na VŠTE? No, dostal som ponuku od mojej univerzity, že ste poslali, že hľadáte stážistu a zobral som to ako veľmi skvelú skúsenosť alebo príležitosť na nové skúsenosti, tak som si povedal, že toto je presná voľba. Konkrétne som asi do pol hodiny posielal životopis, keď mi došla táto ponuka, lebo som sa extrémne tešil, že pojem cez leto do zahraničia študovať. Alebo ne študovať, ale pracovať. A popri tom sa niečo aj učiť. A od koho ti přišla ta nabídka? Od mojej univerzity mi prišla, akože priamo z mojej univerzity mi prišla tá ponuka. Asi ste posielali z VŠTE na moju univerzitu, takže sa to nejak spojilo, neviem odkiaľ presne, ale moja univerzita mi sprostredkovala túto ponuku. A pro tebe to bylo výhodné, protože kromě toho, že jsi chtěl mít prázdniny v zahraničí, tak dostal jsi taky nějaký stipendium na to, nebo jak to funguje? Dostávam stipendium od VŠTE a takisto som dostal z Erasmu granty na vlastne túto stáž. A je to výhodné aj v to, že je to presne také zameranie, že oddelenie marketingu, celoživotného vzdelávania a tak, že čo som sa chcel k tomu trošku priučiť a chcel som tam pracovať. Takže ani som nepozeral toľko na tie peniaze, ako na to, čo sa tu môžem naučiť a hlavne na tie zážitky, že budem niekde mimo Slovenska. Nie, že by som nemal rád Slovensko, ja ho milujem, ale chcel som v podstate nejaké to leto zažiť celé, že by som bol niekde v zahraničí, aby som aj si uvedomil to, ako mi Slovensko chýba. Ale když se řekne Slovensko, tak pro nás to není úplně zahraničí nebo zahraniční dovolená. Přijde ti to jako dostatečně daleko, České Budějovice? No, je to ďaleko od domova, ale to by bolo pre mňa ďaleko aj napríklad východ Slovenska. To znamená, že nejde o to, že som v nejakej rozdielnej krajine, lebo myslím si, že sa tu cítim celkom dosť ako doma, ale skôr je to také, že som ďaleko od domova, že nemám ten komfort toho, že do hodiny som doma, keďže potrebujem, že som tu, musím sa v podstate trošku viac o seba postarať. Sice aj keď som v Trenčíne, tak Trenčín je od môjho domu asi 1,5 hodiny vlakom, čo je celkom diaľka, ale tu je to žitie také trošku viac, že nechodím každý víkend domov, som tu dlhšie, som tu cez víkendy, čiže to som myslel tou vlastne diaľkou, že niekam do zahraničia. A tebe to vyhovuje, vyhledáváš takovýhle výzvy? Jasné, pre mňa sú to nové skúsenosti, to je rád. No a když jsi teda chtěl tady něco přiučit, povedlo se to zatím? Tak asi bude aj následujúca otázka, že čo som sa naučil. Tak, co všetko si dělal, no, by mě zajímalo. Áno, dobre, tak v prvom rade moja taká rutinná práca je nejaká administratíva, odpisovanie študentom, zapisovanie ich do tabuliek, vystavovanie certifikátov, ale niekedy sú to aj také špeciálne príležitosti, ktoré nie sú akože úplne rutinné, že si to iba raz za čas. Napríklad sme boli z oddelení marketingu na pracovnej ceste vo firme Teufelberger, čo bolo pre mňa novinka, že ako vyzerá nejaké to vyjednávanie a rozprávanie sa o projektoch, čiže to bola pre mňa novinka. A čo som sa naučil, tak v prvom rade určite nejaké to prijatie tej zodpovednosti, že vlastne niečo robím a možno ovplyvňujem aj nepriamo tých žiakov, ktorým vlastne odpisujem tie e-maily a vystavujem tie certifikáty, lebo buď mi to niekedy dlhšie trvá, čo sa ospravedlňujem študentom, ale keď sa to dá spraviť rýchlejšie, tak sa to snažím čo najrýchlejšie urobiť a mám taký potom z toho dobrý dojem, že trošku preberám tú zodpovednosť na seba a viem tým pomôcť svojmu okoliu tuto vo VŠTE. Chtěl by si ještě něco zkusit tady na VŠTE nebo na marketingu? Co si ještě neskusil? Neviem, akože ja som za každú srandu, za každú príležitosť, za každý nejaký challenge, ale či je niečo také, čo by som chcel skúsiť, tak určite skúsim všetko, čo mi padne do rúk, ale neviem, že aké sú ponuky toho, čo mi môže padnúť do tých rúk, ak to je pochopiteľné. Tým chcem povedať to, že keď niečo príde, určite to skúsim, ale neviem, že čo všetko môže prísť.
Tak třeba konkrétně ten marketing. Ty vlastně studuješ něco trošku jiného. Takže kdybychom ti řekli, že potřebujeme pomoct s kampaní třeba, tak myslíš, že by si dovedl něco vymyslet? Určite neviem povedať, že či to, čo by som vymyslel, by bolo akože dobré, ale nejaký brainstorming by tam určite vedel byť a rád by som vám, keď by je príležitosť, tak s tým pomohol, lebo mňa to baví, je to každý deň nejaká iná práca, nejaká, by som povedal, také dobrodružstvo trošku, že každý deň idem niečím novým, že nezobudím sa v jeden deň a idem robiť to isté a potom sa vrátim a robím to isté. Je to také dobré v tom, že je to vždycky niečo iné a tieto príležitosti ako napríklad robiť pre marketing niekedy nejakú takúto prácičku, tak je to len super pre mňa. A bavilo by ťa něco takového dělat v budoucnu? Třeba na vysoké škole? Akože bavíme sa už keď doštudujem, alebo nejaké také akože Oboje, v rámci klidne. stáži. V rámci stáži určite a keď doštudujem, tak uvidíme, aké budú príležitosti. Keď neviem, aké budú príležitosti, tak neviem to nejakým spôsobom ohodnotiť, že či toto je dobré alebo zlé. A chtěl by si zůstat na Slovensku spíš než v České republice třeba? Čo sa týka študovania? Spíš potom třeba práci si najít a natrvalo se přesídlit do Českých Budějovic? Ja určite by som sa chcel niekedy dostať, alebo že prísť, lebo už je to tu také, fakt sa tu cítim dobre. V tých Čechách je to také, veľmi taká domovská, priateľská atmosféra. Ale pracovať by som chcel na Slovensku, aj nejakú činnosť robiť na Slovensku. Možno, čo si viem predstaviť, je, že možno nejaké krátko po štúdiu by som išiel do zahraničia kľudne, či už možno do Rakúska, alebo možno do Čiech. Záleží, že ako som bral tie príležitosti, ktoré budú. Ale stále ma to tak nejak vnútorne ťahá byť na tom Slovensku, čiže kebyže mám niečo ďalej robiť, tak by som rád bol na tom Slovensku a v zahraničí skôr zbieral nejaké skúsenosti, ktoré by som možno na to Slovensko vedel priniesť. A kam by sa chtěl ještě podívat? Třeba v rámci Erasmu, kde by to šlo? No, taká moja výsnená krajina je Škandinávia, alebo to nie je krajina akože oblasť, ale v Škandinávii napríklad Švédsko, Norsko alebo Island je taká krajina, kam by som fakt, že veľmi chcel ísť. Cestovateľský, nemožno Erasmus, ale kebyže tam je Erasmus, tak je to také spojenie dvoch vecí naraz, čiže Škandinávia za mňa. Alebo Spojené kráľovstvo a ísť na nejaký sever Spojeného kráľovstva, nejaké Škótsko alebo tak. Už je tam niekde byl v té oblasti? Nie, a to ma viac láka, že som tam nebol. Ty studuješ první nebo druhý ročník na vaší univerzitě? Teraz idem do tretieho v prvom stupni. Takže budeš končit bakalářem příští rok? Áno. Snad. No dúfajme. Teším sa, že budem to mať za sebou, ale prídu ďalšie skúšky. Tak bys chtěl pokračovat, si říkal. Určite. Určite by som chcel pokračovať na inžinierský stupeň a ak by sa to podarilo, tak by som možno skúsil aj doktorandské štúdium, ale to sa ťažko hovorí teraz, keď ešte nemám ani bakalára, takže nebudem si nastavať zase až takto vysoko laťku. Najprv musíme si postupne tým bakalárom, potom inžinierom a potom sa uvidí. A proč zrovna řízení lidských zdrojů? No ja som si, vtipná vec je to, že ja som študoval IT, strednú školu v Bratislave a tam som si nejak uvedomil, že akože zvládol som ju v podstate bez problémov, ale uvedomil som si, že to nie je moc ono, nie je to moc pre mňa a vyberal som si medzi ekonómiou a manažmentom a skôr som sa prikláňal najprv k tej ekonómii a keď som sa k tomu viac priblížil, tak som sa tak rozhodol, že asi by som chcel skôr tú prácu s ľuďmi ako tú ekonómiu, ale nechcel som sa tej ekonómie úplne vzdať. A vlastne to, čo študujem teraz, je úplne perfektné v tom, že mám tam oblasť tej ekonómie, čiže to, čo ma zaujíma, tak to sa tam učíme, ale zároveň je tam tá práca s ľuďmi a myslím si, že tá práca s ľuďmi ma oveľa viac naplňa. A to už som sa naučil vlastne na strednej, lebo na strednej škole som bol v žiackej školskej rade, potom som bol aj predsedom žiackej školskej rady, čo ma vlastne, to bol ten podnet, to, čo ma nejak povzbudilo pracovať s ľuďmi alebo nejakým spôsobom byť v tom kolektíve a robiť takú extrovertnú robotu, i keď som miestami introvert, ale to bol vlastne ten podnet, prečo som sa tak vybral skôr k tým ľudským zdrojom ako ekonómia alebo IT. Co sa s tím potom dá dělat za profese? Riadenie ľudských zdrojov? Jenom. No áno, zriadenie ľudských zdrojov. No tak dá sa, že v podstate každá firma má HR, nejaký department alebo niečo, čiže to sa tam dá. Ale samozrejme, keď sú tam aj tie základy tej ekonomie, tak to sa dá tiež nejakým spôsobom využiť
by som povedal. A to by ťa bavilo? Zatiaľ mám také predstavy, že hej, neviem to, keď prídem do toho štádia, tak lepšie budem vedieť odpovedať, či ma to baví alebo nebaví, ale zatiaľ si to viem predstaviť, že nejaká takáto práca s ľuďmi alebo niečo také, ale moje sny o práci sú úplne také všelijaké. A čím si chtěl byť, když si byl malý? Keď som bol malý, som chcel byť vojakom, chcel som ísť do armády. Potom som sa hral s tým, že vojakom je také, že možno by som musel byť ďaleko od rodiny, tak možno policajtom. Potom som znova chcel byť vojakom, vždycky sa to točilo vlastne okolo polície a vojenštiny, lebo to bola nejaká taká moja mladá, no ja som stále mladý, ale taký, že keď som bol dieťa, tak to bola moja taká predstava o tej ideálnej službe spoločnosti a nejakom takom tom rytierstve by som to nazval. Čiže preto ma to lákalo a potom ako som starol, alebo bol som starší a starší, tak som si uvedomil, že vlastne službu nejakej spoločnosti viem robiť aj mimo toho, aby som robil vojenštinu alebo políciu a to môže byť presne aj skrz nejaké podnikanie. Podnikanie vie byť morálne, čiže viem priniesť niečo na tento svet a spoločnosti skrz podnikanie. Po prípade nejakú politickú činnosť sa dá robiť niečo morálne, takže možno aj tam ma vody zavedú. Čiže keď som bol malý, chcel som byť vojakom, ale teraz je to také, že skôr ma to ťahá buď k tomu podnikaniu, alebo k takej nejakej politickej činnosti, alebo všetko, v čom uvidím nejaký zmysel, ale stále nevylučujem tú vojenštinu a políciu, lebo stále ma tam tá detská duša trošku láka. A co by za tebe bylo nejlepší vysněné povolání? Čo by bolo vysnené? No tak vysnené je to v tomto štádiu, neviem tiež odpovedať, ale povedal by som to, v čom uvidím najväčší zmysel. Tak kdyby som mohol říct cokoliv, kosmonaut, něco úplne, že všetko. Cokoliv, co bys mohl dělat. Tak moje vysnené povolanie by bolo byť možno dobrým politikom, ktorý spojil ľudí. Možno nepovedal by som, že iba na Slovensku, ale celkovo, že by to bol nejaký taký vzor spoločnosti, čo samozrejme, nechcem o sebe hovoriť, že som vzor, to ďaleko mám od toho. Zatím. Ale kebyže si mám teraz takto predstaviť takúto ideálnu vec, ja by som za to ani nepotreboval byť platený, akože to je až taký sen, že to už je taká tá morálna myšlienka toho, že vlastne tá služba by bola najväčšia v tej spoločnosti, ak by som jej nejakým spôsobom pomohol a toto je taká tá predstava. Ty máš ještě takový hezký ideály, že chceš pomáhat společnosti nezištně. Myslíš, že ti to zůstane? Dúfam v to, skôr v to dúfam. Ale no, zatiaľ sa toho nestrácam. Tak ako som vravel, od malička mám takú tú túžbu a ideály nejakým spôsobom pomáhať. Už to išlo od tej armády, polície a tak. Čiže dúfam v to, že to bude mať ďalej takéto ideály. Takže jednoho dne budeš prezidentem a pak se ozvu. Můžu chtít autogram, jo? Dobre, ja ti ho dám aj teraz. No teď ne, teď ještě jsi slavnej. Ale bude hodnotnější, keď bude z mladosti. To je pravda. Tak, a měla jsem tě v podcastu, takže dobrý. Aha, dobré. A co je naopak nejhorší práce, kterou si dovedeš představit? Tak naopak najhoršie je to, čo by pre mňa žiaden zmysel nemalo a bolo by to pre mňa tak frustrujúce, že by som to robil zle. Každá práca má nejaký ten svoj zmysel, ktorý vlastne je potrebný, či už je to od toho, čo som vymenoval predtým, alebo kľudne môžeme teraz povedať také nejaké, že nejaký pracovník v sklade alebo v McDonalde, to sú v podstate užitoční ľudia, ale pre mňa by to bolo, ja by som sa v tom tak nenašiel a kvôli tomu by som bol možno toľko frustrovaný to robiť, že by som to robil zle a to by vlastne bolo neproduktívne. Čiže ja by som povedal za seba, že niečo také monotónne ako práca v sklade by pre mňa bola taká najhoršia asi zatiaľ. No. Uh-huh. A když srovnáš naší vysokou školu a tvojí vysokou školu, vidíš tam nějaký rozdíly? Jak to funguje? V štúdium to porovnať neviem, lebo tu neštudujem, tu iba stážujem, ale páči sa mi na tejto vysokej škole napríklad to, že to tu máte také, že máte tu viac vecí tak pokope, že čo tu máte škôlku sa mi zdá, potom máte základnú školu, všetko je to na takom jednom mieste a robí to taký
by som povedal, že rodinný mestečkový dojem a má to veľmi peknú atmosféru. Naša univerzita to nemá. Naša univerzita má vlastne po celom Trenčíne nejaké fakulty, čiže nie sme úplne pokope. Moja fakulta je blízko zdravotníckej, čiže akože ja s ľuďmi z zdravotníckej fakulty sa vidím pomerne často, ale napríklad s ľuďmi, čo sú na fakulte špeciálnej techniky, tak s nimi sa moc často nevidím. Čiže tam možno není úplná taká tá univerzitná atmosféra, že nie sme všetci pokope, ale nejaké rozdiely kvalít, tak to neviem porovnať, lebo tu som skôr braný ako kolega a tam som braný ako študent, zároveň keď som náhodou v nejakej školskej inštitúcii, ako napríklad akademický senát alebo študentská rada vysokých škôl, tak jasne tam som tiež braný ako kolega, ale tuto nie som v senáte a nie som tu ako študent a tam som zase v senáte a tam som ako študent, čiže je to také, že by som porovnával nezrovnateľné veci. Uh-huh. A je to pro tebe nová zkušenost, že chodíš s náma s marketingem jako kolega na oběd a posloucháš všechny ty naše interní je to řeči. Super. Je to super, jo? Já je nevím, to super, ja si to užívam. Ja sa cítim tu tak fakt rodine, tak dobré, že je tu taká priateľská skupina ľudí. A takže naše vtípky tě neuráží. Vôbec. Tak to je ideální. Ne, vždycky je to všetko takový hezký. Moja úroveň sarkazmu je tak vysoká, že ja sa k vám ešte pridám. To je pravda. Ale teda, když jsi říkal o těch kampusech, tak tvoje univerzita je asi větší o hodně než naše. Nechcem tu machrovať s číslami, lebo by som možno povedal zlé čísla, ale povedal by som, že o niečo málo áno. Uh-huh. A Trenčín, ten má koľko obyvateľov? Trenčín, som si to tuším googlil a tuším je menší ako České Budějovice. Zdá sa mi, že podľa internetu možno zase budem rozprávať možno zastaralé údaje, možno som to zle pozrel, ale Trenčín má tuším 70 000 obyvateľov a České Budějovice, čo som pozrel, malo 100 000. 100 000, aha. Takže jak bys to srovnal tyhle dvě města, které nejsou zase tak daleko velikostí od sebe? No, z Trenčína mám pocit, že je väčšie, alebo mám z toho väčší pocit, že to je mesto. Zároveň z Českých Budějovic mám skôr pocit, že je mestečko, až sa mi nechce toľko veriť, že to je akože 100 000 mesto, ale to bude aj tým, že som nepozrel všetky tie zákute, ako sú sídliska a podobne, že ja som vlastne iba v tom okolí vysokej školy a centra. To je docela zajímavý postřeh. Ale jinak jakoby ta atmosféra třeba toho maloměsta, dejme tomu, je podobná v Trenčíně? Ty jsi na to asi zvyklý, na takovýhle města. V Trenčíne mám skôr pocit ako... V Trenčíne mám pocit toho, že je to také viac mesto. Že aj to námestie je možno také menej historické. Je pekné, v Trenčíne je pekné námestie, je to celkom romantické mesto, lebo máme tam aj hrad, sú tam pekné výhľady, kostol, je to akože fakt, že pekné, ale tuto mám pocit, že je to také viac stavané, alebo dáva mi to taký väčší dojem toho takého menšieho mesta. A možno to bude aj tým, že tuto sa všade prevážam na bicykloch a zatiaľ čo v Trenčíne všade idem autobusom, čiže možno mi to dáva taký pocit toho, že tam viac cestujem ako tu, že tu mám všetko bližšie, ale pravda je možno úplne inak. A včera jsem měla takovou vtipnou historku s kolama. Nejenom večer, ale i ráno. Tak... No, včera som mal taký celkom fajnový deň, že vlastne ráno, keď som išiel, som sa ponáhľal na VŠTE, do tohto priestoru a išiel som, vlastne som zistil, že okolo koleje nemám žiadny bicykel kolo. Tak som išiel čo najbližšie, čo bolo takých 8 minút a došiel som tam a nevedel som ho nájsť. Na aplikácii mi ukazovalo, že tam je a nevedel som ho nájsť, čo je možno moja chyba, ale som sa potom vybral teda ďalších 10 minút ďalej, aby som našiel ďalšie. To keď som našiel, tak vlastne malo pichnutú gumu, tak som s ním nejak horko ťažko dobicykloval k najbližšiemu ďalšiemu kolu a to som si potom požičal a išiel som vlastne sem, už to išlo bez problémov až na to, že sem tam som mal nejaké prekážky v cestách, ako popelnice boli po chodníku, takže som musel to trošku obísť a potom som sa sem dostal bez problémov a keď som išiel večer na bicykli naspäť, tak som mal zase takú skúsenosť, že ma zastavili mestskí policajti, ktorí mi dali pokutu. Moja prvá pokuta v živote akurát v Čechách a akurát na požičanom kole.
tak som dostal pokutu v hodnote 200 korún českých, čo je ešte asi fajn, neviem. To je tak 8 eur, mám pocit. No, s tým, že mi nesvietili svetla a nemal som reflexné prvky na kolesách, ale zase na moju obranu, keď som na to kolo sadal, tak ešte bolo také prítmie, že som všetko videl a keď už som bol u tých policajtov, keď už bola tma, tak som vlastne bol stále pod lampami, čiže som sa ani neuvedomil, že mi nesvieti svetlo, ale uznávam, že to som si mohol skontrolovať a policajti mi to priateľsky všetko vysvetlili, že vlastne som mohol ohroziť premávku a chvíľku sme pokecali, lebo im nešiel naskenovať môj občiansky, tak sme sa chvíľu rozprávali a bolo to všetko fajn. Mm-hmm. A nechceš teda odteď jezdit městskou hromadnou dopravou? Ne, iba si dám väčší pozor asi, keď pôjdem v tme po Českých Budějovicích. Ale zatiaľ mi vždycky svietili svetla. Toto je akože ojedinelý prípad. To sa mi nestalo zatiaľ, alebo ma zatiaľ nechytili, ja som si to nevšimol. Ale tie bicykle mám rád. Mňa to na tom baví chodiť. Je to také flexibilnejšie. A to docela daleko, je to z centra asi 3 kilometry. No, na VŠCE, to je v pohodě. Mně se to podarí za 15 minut asi, tak se prejsť. Ty je hrozně vtipný, že ty jezdíš na tom kole v saku. Včera se přijel i v kravatě. Jak se ti v tom jezdí? Tak tým, že tu nemám moc veľa výberov oblečenia, tak keď som si niečo priniesol, tak som si priniesol skôr také slušnejšie veci, kvôli tomu, že som si povedal, že budem na akademickej pôde, budem reprezentatívny. Přesně. Na marketingu u nás chodíme v mikinách. No však to je v pohode, však vy máte aspoň svoj merch. Ja mám svoj odznačník univerzitný, tak sami v tom jazdiť v pohode, nemám akože nejaký problém vyslovene, len s tým, že keď je chladnejšie vonku, tak si dám väčšinou iba takto sako alebo nejaký taký sveter, ale včera som bol slušne oblečený, lebo som si myslel, že mám byť slušne oblečený, takže to je tak. Je to sranda. A když máš tady takhle málo oblečení, chodíš třeba nakupovat taky, nebo vůbec nemáš na to? Jako oblečenie? No, oblečenie nechodím nebo nakupovať. tak celkově si chodíš po obchodech, nebo? Áno, chodím po lokálnych obchodoch si nakupovať také lokálne výrobky, by som povedal napríklad zeleninu alebo mliečne výrobky, ale čo sa týka oblečenia, tak to nie a vždycky aspoň raz za mesiac idem domov a ja si to oblečenie zoberiem domov a si ho trošku obmením, že aby som mal niečo iné. A samozrejme perem si oblečenie aj tu, čiže to akože není problém, len ten výber tých kombinácií, tých outfitov niekedy vyzerá tak podobne, ale však keď som tu, tak to je jedno v podstate, čo mám oblečené. Ale na to, že jsi student bakalářského studia, tak ty outfity, jak říkáš, máš docela promakaný. Ďakujem. To většina tady našich studentů chodí v roztrhaných kalhotách a v teniskách. Ďakujem, snažím sa reprezentovať. Máš pocit, že Češi takhle na tvý věkový úrovni nechodí tak slušně oblečený jako ty? Ja to vôbec nejak nesúdim, ani neriešim. Vôbec som si to nejak nevšímal ani na Slovensku, ani u nás. Ja si skôr obliekam to, v čom sa cítim dobre a čo sa mi nejak páči a vôbec nejakým spôsobom neriešim to, že kto je ako iný oblečený. Akože keď je niekto oblečený podobne ako ja, že má taký podobný štýl, tak si to všimnem, že wow, dobrý outfit. Ale keď je niekto oblečený nejak inak, tak vôbec akože sa ani na tým nepozastavím, že má zlý outfit, alebo že je zle oblečený, alebo čo, to vôbec neriešim. Ja si iba idem takú svoju líniu, takú elegantnú, takú tichú eleganciu sa snažím robiť. Není to třeba tvůj styl, jak nabalit holky? No tak neviem, či asi nie. Já nevím, na co dnešní holky letí, jestli na sáčka, anebo na roztrhaný kalhoty. Neviem. Tak těžko říct. Ty si mladá, ty povedz. No jasně, dobře. Ne. Tak vidíš. Lichotka, která je sice milá, ale ne. Mně se to líbí, jako tohleto právě, že mý kolegové chodí většinou v tričku, takže je to příjemná změna. Tak to si cením. Akože neobliekam sa so zámerom, aby som niekoho balil, to samozrejme nie. No, nie. Ne. No a český holky? České holky? Jsi se kamarádil s někým? Tak poznám tu zopár, však napríklad aj ty si príkladom českej holky, čo poznám. Dobře. Ale no, tak niektoré poznám. Ja som poznal, aj keď som išiel tak von s jedným mojím susedom z Intraku, z koleje, vy to máte v Čechách kolej, tak akože jasne človek sa spozná, ale nemám tu žiadne
vzťahy alebo takéto niečo to. Nechodíš do nočných klubů? Nie. Na diskotéky? Bol som zo párkrát, mi to ten sused chcel ukázať a celkom to tu máte pekné. Aj ceny sú lepšie ako z Bratislavy, čo som si všimol, ale nie sú nejaký taký vymetač, party maniak. Takže skôr, aj včera, keď som sa rozprával s tými policajtmi, tak som sa pýtal, že či sú tu nejaké problémy a oni presne toto spovedali, že niekedy sú pri kluboch také, že nejaké šarvátky, bitky alebo takto. A som povedal, že to som sa ani nevšimol, že asi chodíš skoro spávať. No, chodíš hodne skoro spávať. To je tak v 1, 2, ve 2 ráno. Tak už som to párkrát išiel takto, ale nie na bicykli som svietil. Jaký máš plány do budúcna? No, vyštudovať inžiniera na Slovensku, potom možno, ak Boh dá, tak doštudujem PhD, uvidíme, to je akože ďaleká pieseň a potom uvidím, aká príležitosť príde. Možno príde príležitosť, ako bolo toto, že zrazu prišla ponuka na leto, že idem do VŠTE a do Českých Budějovíc, tak niečo také vezmem. Možno nič takého nepríde, tak vtedy budem sa asi viac zamýšľať nad tým, čo, ale zatiaľ, keď mám pred sebou ešte nejaké tie roky štúdia, tak sa úplne netrápim tým, že čo bude o 10 rokov. To je super, to je hezky. Máš pocit, že Češi a Slováci jsou stejný povahově nebo rozdílný? Povedal by som, že nejaké rozdiely tu sú. Nechcem akože stereotypovať, lebo nerad hádžem ľudí do jedného vreca, ale z takého môjho všímania mám pocit, že Češi sú možno takí viac, že sa snažia zapadnúť do nejakého kolektívu. Možno samozrejme to súdim na malej vzorke ľudí, že sa snažia skôr zapadnúť do toho kolektívu, zatiaľ čo Slováci sa niekedy silou mocou snažia byť niečím špeciálny alebo v niečom vyniknúť. A to nehovorím, ani jedna nie je pozitívna, ani jedna nie je negatívna vec. Niekedy je dobré radšej zapadnúť a niekedy je lepšie niečím vynikať, čiže to nie je nič pozitívne ani negatívne. Len keď si tam porovnám taký ten kontrast, tak mám taký dojem, že toto je možno taký rozdiel. Alebo možno ešte som si všimol, že v Čechách sa niekedy nejakí kamaráti alebo tak trápia možno s takými väčšími malichernosťami ako napríklad na Slovensku. Možno to je také, že si pamätám, že keď som tu bol prvý týždeň, tak mi niekto tu vravel, že tuto sa dlho čaká na červenú, tuto je diera na chodníku a takto, že sú to také malichernosti, ktoré by som si ani neuvedomil, kebyže mi niekto nepovie. Zatiaľ čo na Slovensku je to také, že OK. Díra. že kým stojím na tom prechode alebo pred prechodom, tak a svieti červená, tak nejdem a potom keď sa blikne zelená, tak idem, že to nejak úplne nerieši, že koľko dlho trvá. Takže tak. A máš nejaký speciální koníčky zajímavý? No, okrem angažovania sa v takých tých mimoškolských aktivitách alebo aj školských, ako je napríklad študentská rada vysokých škôl alebo akademické senáty, tak sa snažím pracovať na nejakom sebarozvoji, napríklad, že trošku sa snažím aj čítať, snažím sa cvičiť, alebo sa zaujímam o históriu. Celkom veľa sa zaujímam o históriu, ma to baví. A vedel by som možno vymenovať viacej, ale to je všetko, čo mi teraz tak napadlo. Nechceš to nejak rozvést? Tak, študentská rada vysokých škôl, tam sa snažíme v podstate zlepšovať alebo byť nejakým hlasom študentov a na slovenskej pôde. Potom akademický senát, to sa tiež snažím akože čo najlepšie vyjadrovať nejaké požiadavky študentov na našej fakulte alebo univerzite, aby som to vedel nejak delegovať vedeniu. Čo sa týka cvičenia, tak to je niekedy také, že niekedy sa mi chce, niekedy sa mi nechce, ale snažím sa aspoň mať nejakú tú disciplínu a nejaký ten návyk. Čo sa týka čítania, tak to takisto, ako je to s tým cvičením, že niekedy fakt mám také hluché miesta, že sa mi nechce čítať a musím sa do toho dostať. A čo sa týka histórie, tak to sa zaujímam skôr o takú vojenskú históriu, kde sú aj nejaký taký možno výskum uniforiem, čo sa týka alebo zbraní, ktoré sa používali v histórii, po prípade nejaké poradenstvo v seriáloch alebo divadlách alebo podobne. Že to děláš, poradenstvo historické? Úplne nie, ale akože nie oficiálne,
ale v uniformách, som v klube vojenskej histórie a v uniformách sa tak po niektorých význame akože z reálnych muzejných archívov a podobne, že niektoré seriály od nás si vypýtajú seriály alebo možno nejakí iní ľudia, ktorí robia tento koníček, nejaké rady, kde im povieme, že ako má tá uniforma na toto obdobie vyzerať, či už ide niekedy aj o napoleonské vojny, tak až po v podstate dnešné časy. Uh-huh. Máš doma tak nějaký rekvizity vojenské historie? Áno, mám. Super, něco tajného. Nemám nič tajné. Dobře, nebudu tě už trápit. Ještě něco, co jsi připravil v otázkách a neřekl si, co bys chtěl ještě říct, anebo už si řekl všecko? Já nemám. Máš ještě ty nějaké otázky? Já tady mám tu otázku poslední, jakou super schopnost bys chtěl mít, ale jestli na to nechceš odpovídat, tak Kľudne odpoviem. Kebyže mi táto otázka padne, keď som bol malý, tak by som odpovedal asi niečo na to, že chcem byť neviditeľný, alebo chcel by som vedieť lietať, alebo čítať myšlienky, alebo takéto niečo. A teraz už som si tú filozofiu trošku inak nastavil a skôr by som chcel nejakú super schopnosť, ktorá je reálne dosiahnuteľná. A tá super schopnosť je všade okolo nás, alebo tie super schopnosti sú všade okolo nás. A ja by som si konkrétne vybral, že by som chcel asi vedieť byť motivovaný, že vedel by som sa motivovať, vedel by som motivovať svoje okolie, nestrácať nejakú pokoru, nejakú vieru a potom by som asi proste chcel mať tú super schopnosť byť dobrým človekom. Ale poznám veľa ľudí, ktorí túto schopnosť majú, že celý čas, čo ich poznám, mohlo sa im stať hocičo v živote, tak stále ostali vlastne rovnakým charakterom a veľmi dobrým charakterom. A toto beriem ako jedna zo super schopností. Takže viem si predstaviť, že toho človeka by nezmenilo žiadne bohatstvo, nezmenilo by ho žiadna tragédia, akože zamrzelo by ho to, ale stále by ostal človekom s veľkým srdcom. Tak asi toto je taká super schopnosť, ktorú by som chcel, že aby som bol pokorný, plný lásky, pokory, no to som vlastne povedal, a byť disciplinovaný, motivovaný a vedieť motivovať. No tak to je krásný. Ďakujem. To jsme tady ještě neměli. No, tak všetko raz poprvé. No tak moc děkuji za návštěvu. Šťastnou cestu dneska na Slovensko. Ďakujem veľmi pekne, bolo mi cťou tu byť s tebou. No a užij si ještě to září tady u nás, doufám, že si užiješ spoustu srandy ještě na marketingu. Posledný mesiac, to si musím užiť. Tak jo, tak díky a ahoj a nashledanou. Ďakujem. Ahojte.